Dnes oslavujeme 1. máj, mesiac, ktorým sa od nepamäti spája najkrajší ľudský cit – láska. Je to mesiac, kedy je už jar v plnom prúde a pomaličky prichádza leto. Aj preto je máj pre mnohých jedným z najkrajších mesiacov v roku. Tentohtoročný však prežívame inak ako zvyčajne. Aj teraz sú rozkvitnuté stromy, kvety, spievajú vtáky či poletuje hmyz. Skrátka vonku to ožilo, čo je veľkou inšpiráciou k rozkvetu lásky. Napriek tomu korona kríza spôsobila, že sa nemôžeme z plných pľúc nadýchať tej krásy naokolo, lebo si musíme tvár zakrývať rúškami. Hovorí sa ale, že človek je tvor prispôsobivý a zvykne si na všetko. Aj na dnešnú povinnú ochranu tváre sme si zvykli, ale to neznamená, že sa musíme ukrátiť od toho krásneho, čo tento mesiac ponúka, aj keď je iný, ako by sme si všetci prijali. Korona kríza zatvorila brány aj za množstvom podujatí, ktoré sme v tomto čase navštevovali. Pripomeňme si, ako sme 1. máj oslavovali v minulých rokoch. Všetko to zvyčajne štartovalo v Múzeu slovenskej dediny, kde sme naživo sledovali, ako kedysi dávno chlapci dievkam máje stavali. Okrem tejto čarovnej tradície, návštevníci mali v skanzene možnosť precítiť aj tú ozajstnú prvomájovú romantiku a trebárs aj poboskať tú svoju, či toho svojho pod rozkvitnutou čerešňou. A ja ti ujdem dolu vodičku, a preca moja nebudem. Chodíme po dedine, máje stávame. Už sme sa pristavili, že aj vám postavíme, keď máte takú rúču dievku. No len postavte, však my to zatiaľ voľ ako ozdobíme. Výborne. Maj, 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 zelený, vodou počko sadený. Maj, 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 zelený, vodou počko sadený. Mi maje, čo nám dajú za ne, palenky červenej do krpky hnedenej. Maj, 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 zelený, vodnom očkom zadený. Maj, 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 zelený, vodnom očkom zadený. Krásne prvomájové tradície sa našťastie u nás nesústreďujú len v skanzene, teda v prostredí typickej slovenskej dediny, ale zaužívané ich majú aj v mestách či obciach. Teda aj ľudia z panelákov mohli byť v minulých rokoch svedkami, ako sa stával máj napríklad na Vrútockom námestí. No a táto tradícia sa tiež nemohla konať bez patričného kultúrneho programu. Na detvu, môj aj druhý, i kolo hrona, a tí tretí išli. Joj, tá hor do Liptova, tá hor do Liptova. Ej, boli by ma zabili pred vlastnou peliarení, hej, ale som im utiekol do hlbokej doliny. Aj v obci Sučany sme často zaznamenávali túto milú tradíciu. Pri stávaní majestátneho mája pomáhali hasiči s ťažkou technikou, lebo aj v tejto obci sa vždy hrdili naozaj poriadnym symbolom lásky. Zelená sa tká.
1. maj má však viacero dôvodov na oslavu, či už hovoríme o láske, ale aj o práci. Každý si môže vybrať to svoje a najideálnejšie je, ak sa to spojí dohromady. Takúto možnosť v našich končinách tradične vo sviatočný prvomájový deň ponúkalo ďalšie obľúbené podujatie určené pre celé rodiny. Veselé prvomájové stráne, teda podujatie plné bohatého programu, tak pre malých i veľkých. A tí, ktorí na podujatie prichádzali, vždy lámali bariéry či predsudky voči sviatku práce, ktorý niektorí ľudia stále považujú za prežitok totalitného režimu. A v tomto prostredí sa navyše každý rok zdôrazňovala aj ďalšia novodobá udalosť. 1. mája v roku 2004 vstúpilo Slovensko do Európskej únie a stalo sa jej právoplatným členom. Dnes si teda pripomíname už 16 rokov od tejto udalosti. Týmto sme si, milí diváci, predstavili podujatia, ktoré v našom meste a okolí k 1. máju neodmysliteľne patria. Žiaľ, v tomto roku nastala situácia, keď sa na ne môžeme len pozerať takto v televízii, prípadne si ich pripomínať v mysli. Miesta, ktoré v minulých rokoch žili, boli plné ľudí a bohatého programu, dnes vyzerajú takto, bez živej duše. Ale na druhej strane je dobré, že to tak je. Je to dôkaz, že sme zodpovední, že sme trpezliví a solidárni voči sebe aj okoliu. A to, že to tak je, nám dáva nádej, že o rok sa budeme na 1. mája opäť tešiť z lásky, oslavovať sviatok práce a vychutnávať si jar a príchod leta. A všetci spolu a hlavne v zdraví opäť zaplníme miesta, ktoré dnes zývajú prázdnotou. Česť práci a fitnessu tiež. S týmto heslom už roky v 1. májový deň víta všetkých návštevníkov známe Martinské fitness centrum. V tento deň tam navyše nemusia prichádzať len tým, ktorí si pravidelne zdokonalujú svoje postavičky. Ako sa totiž v takýto deň patrí, s láskou je vítaný úplne každý. Každoročne sa tu totiž okrem hodnoty zdravia, ktoré získavame aj pravidelným cvičením, zvýrazňuje aj hodnota a potreba lásky. A ani toto podujatie by sa nikomu, a hlavne organizátorom, nerátalo bez vlastnoručne postaveného mája. Organizátori pritom súťaž pripravujú aj ako memoriál Petra Hajeka, ktorý bol niekoľko rokov členom fitnessáckej rodiny a žiaľ boj s chorobou nezvládol. Či ja si Janička, či ja otcova, či materina, či ja som, tvoja som, otcova i materina som.
Majiteľ fitness centra Peter Vons však ani v tomto roku nezostal nič dlžný prvomájovej tradícii. V dôsledku koronakrízy síce v komornejšom duchu a skromnejšom prevedení, samozrejme s rúškom na tvári, no maj aj za pomoci syna Maťka postavili. Tak ideme na to. Staviame my máje, čo nám dajú za ne, pálenky červenej do krpky hlinenej. Maj, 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 zelený, pod obločkom sadený. Maj, maj, maj. By som povedal, že momentálne som aj tak troška dojatý. No chceli sme možno aspoň tým symbolickým takým malým majom si pripomenúť to, čo sme každý rok tu narobili. O takomto čase, keď ste prišli, tu bolo už veselo, hej, muzika vyhrávala, maj stál, guláš sa varil, siláci a silačky posilovali. A teraz sa to žiaľ Bohu nedá, tak sme chceli aj s mojím synom aspoň takto symbolicky si to pripomenúť, a keď pôjdu ľudia okolo, aj včera povedali, že aspoň sa to tu troška rozveseli. Samozrejme, nám smutno za našimi klientkami, ktoré k nám chodia cvičiť, ale ako vždy sme povedali, že každá žena, mladá, staršia, keď sa na ten maj pozrie, tak iba proste nech si spomenie na niekoho, kto ho ľúbi. Takže pre všetkých. Dnešný deň nám mnohým trošku rozosmutnil tváre a navodil smutné myšlienky. Predsa len vždy sme 1. máj vo veľkom oslavovali, spoločne sa stretávali a vychutnávali si tie prvomájové tradície. Ako zdôraznil Peter Vons, dnes sme sa stretli v čase, kedy si každý z nás začína čoraz viac uvedomovať, že s tým tvrdením o človeku ako pánovi tvorstva to až také jednoznačné nie je a že práve tento čas nám všetkým dáva priestor na otvorenie si očí, ale aj srdc. Viac menej teraz zistujeme, že nás nejaká malá baktéria, nejaký malý bacil môže takto zničiť. A keby to bolo možno v nejakej jednej krajine alebo v jednom okrese, tak by to bolo také, by som povedal, sa to dá, ale že je to po celom svete, tak to je už nejaké znamenie. Jednoducho ukazuje nám to, že proste možno sme už boli príliš takí pyšní, príliš sme už si mysleli, že sme, dá sa povedať, neporaziteľní. Žili sme, by som povedal, takým príliš už aj možno mnohým uvoľneným životom a prestali sme si mnohé veci vážiť. No. Dnes proste práve pri tomto sviatku práce si uvedomujeme, že koľkí ľudia by, neviem čo dali za to, keby mohli ísť do práce, aby mohli robiť, aby mohli si zarobiť, aby mohli žiť. Čiže tá práca nám všetkým chýba a ja teda si prajem, aby sme sa čo najskôr vrátili, čo najviac ľudí do práce. No a potom samozrejme aj o tej láske možno, že ten svet nás možno príliš rozptyloval a málo sme si uvedomovali tých najbližších. No a teraz, keď nás to pozatváralo doma, tak mnohí vlastne zisťujeme, aký sme, ale verím, že väčšina ľudí to zvláda, že ich to zomkne. Základnou a najdôležitejšou hodnotou pre každého z nás je zdravie a toto si čoraz intenzívnejšie uvedomujeme v tomto ťažkom období. A je všeobecne známe, že k tomu, aby bol človek zdravý, nevyhnutne potrebuje pohyb. Aj o tom je tradičné prvomájové podujatie. Pre tých, ktorí pravidelne cvičia, je síce jedno, či je bežný deň, piatok alebo sviatok, cvičiť skrátka musia. No Peter Vons každoročne po pristávaní mája zdôrazňuje, že okrem lásky človeka k človeku, je tá láska k športu tiež mimoriadne dôležitá. Dneska začali ľudia viacej využívať tie možnosti, či už v prírode, alebo doma, však vidíte tie motivačné rôzne videá, takže ja verím, že proste tí, čo mali radi ten šport, tak ho robia. A tí, čo proste možno nejakým spôsobom zaháľajú, tak ich prosím, aby proste sa začali hýbať. I napriek tým obmedzeniam, ktoré máme, ale proste aspoň tá chôdza alebo ľahký beh neublíži určite nikomu, práve naopak posilní to vaše srdce, vašu imunitu a o to nám predsa ide. A popri tej súťaži tradičnej vždy motivujete aj vy osobne tých ľudí, pretože vždy ukážete, že naozaj tej sily máte stále dosť. Bude to tak aj dnes? No, možno by som mohol poprosiť, že by sme aj s mojím synom si dali aspoň tak symbolicky nejaké zhyby. To? Nie som rozcvičený. Že mi zase brucho bude vidno, hej. Tak idem. Hej. Veď ty asi... Poď. 2, 3, 4, 5, 6... Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem.
Súboj otca so synom nakoniec dopadol pre nás remízou, no Vonsovci v sebe nezapreli duše športovcov a po následnom odvážení sa patrilo tesné víťazstvo staršiemu z nich. Mimochodom sme zvyknutí, že toto podujatie, či už pred fitness centrom alebo vo vnútri, každý rok praská vo Švíkoch. Dnes je situácia, aká je, no dvoch milých fanúšikov sme tam predsa len našli. My sem chodievame úplne každý rok, lebo sa nám veľmi páči toto podujatie, ktoré robí pán Vons. A už dlhé roky vždy na 1. maja obedovávame guláš. Bohužiaľ tohto roku to nebude, ale prišli sme sa aspoň takto symbolicky pozrieť. Ja som troška aj vedel, že oni prekvapia, alebo pán Vons je taký, že on vie vždy prekvapiť. A v podstate prekvapil tým, že aspoň takéto niečo spravil a že sme sa mohli ísť aspoň dovnútra pozrieť. Takže v podstate nás nesklamal ani tohto roku. Situácia je určite ťažká pre každého a myslím si, že určite budeme odtiaľto odchádzať s lepším pocitom, že proste sa stále nájdu ľudia, ktorí vedia troška povzbudiť aj v tejto ťažkej situácii, vedia troška dať takú nádej, že nebude to snáď večne.